Na tejto investícii som stratil $318. Mal som veľké očakávania od akcií a centúr, ale nakoniec som ich musel uzavrieť so stratou. Jednoducho už nezapadali do môjho investičného systému. V tomto videu vám ukážem, prečo som sa tak rozhodol. Akcie som začal nakupovať 29. októbra. Prikupoval som ešte 7. novembra a 10. decembra. Dokopy som investoval $1300 a nakoniec som uzavrel so stratou $318. Firma mala viacero vecí, ktoré hľadám pri etablovaných firmách, napríklad rastúce tržby, rastúcu dividendu a slušné marže a návratnosti kapitálu. A zároveň sa akcia na grafe nachádzala na supporte, kde tvorila range. Najprv išlo všetko podľa plánu. Akcia sa od supportu odrazila smerom hore a začala tvoriť ďalší range. Robil som aj video o tom, že za podobnej situácie som nakupoval aj akcie Dow. Tiež sa tam tvoril na supporte range, cena urobila impulzívny pohyb smerom hore a tvorila ďalší range. A v podstate na grafe Dow som kdesi na tomto mieste nakupoval tie akcie. Tam mi to zatiaľ vychádza, bohužiaľ na firme Accenture mi to nevyšlo. Nevyšlo mi to preto, lebo začala panika kvôli umelej inteligencii. Obavy, že umelá inteligencia môže ohroziť biznis firmy Accenture. Je ťažké povedať, nakoľko je táto obava reálna. Trh však reagoval veľmi prudko. Akcia strmo klesla na support, prerazila sa ten support a pokračovala v poklese. Po mojom predaji akcia pár dní stúpala hore, ale po pár dňoch začala znova klesať. Pre mňa je teraz táto akcia jednoducho padajúci nôž. Kedysi bol pre mňa veľký problém uzavrieť pozíciu v strate. Postupne som však pochopil jednu vec. Investor nemôže dúfať. Buď investícia zapadá do systému, alebo nie. Vtedy musí ísť von. V minulosti som robil aj to, že keď akcia klesla, automaticky som prikúpil, aby som si znížil priemernú nákupnú cenu. S tým, že keď sa cena trochu vráti, nová pozícia mi vymaže stratu. Dnes to už nerobím. Podľa mňa je to často zúfalý krok. Minulý týždeň som namiesto toho nakúpil akcie SoFi Technologies, ktoré momentálne vnímam ako zaujímavejšiu investíciu. A čo si o tom myslíte vy? Urobil som dobre, že som uzavrel pozíciu so stratou, alebo by ste akcie držali ďalej? Napíšte mi do komentára. Majte sa.